Čaute. Neviem, čo sa tu motám v kruhoch. Ja vás chcem privítať dúfam pri novom vlogu. Dneska máme 19. augusta, je pondelok. My sa oficiálne to rátam od víkendu, sa mi začala dovolenka. Ale dneska máme už pondelok a je teda niečo po 5:30. A ja som sa obliekla trošku, namalovala a idem s kamoškou na film do kina, na Mikyho, takže počula som samé dobré recenzie, takže sa mimoriadne teším a pôjdeme sa asi aj napapkať a týmto započneme tento vlog. A ja vám potom ďalej, samozrejme, vás budem informovať o všetkom a niekde sa v tomto vlogu aj spolu vybereme. No a ďalšia vec, ktorú som ešte chcela poznamenať, je, že do kina idem s kamoškou Baškou, tu ste už mali možnosť vidieť. Takže konečne sa ideme niekde vybrať, konečne dáme randíčko mini. Takže dneska som bola síce taká biedna, síce vonku je krásne, ale ja som bol náročný víkend, v piatok som bola oslavovať v Bystrici a v sobotu rodinný guláš, takže dneska to asi vyzeralo tak, že som to snažila sa vyležať a vlakom mi hlas preskakuje. A dosť som taká dolámaná, dobitá, mám pocit, že ma prešiel vlak, no nevadí. Ako to rozchodíme, takže ide sa do kina. Aký je? Dobrá lidinu asi. Ojojojojoj. Bože, ako to vonia. Aký budeš robiť vývar na budúce? Taký čo? Mega. Takže dobré ránko. Dneska máme stredu 21. júla. Je 6:36 presne ráno. No a my sa dneska vyberáme na výletík na 2 noci a bude to dneska do Krakova, takže strašne sa teším. Vyzerám ako vyzerám. Zase červená a hladím kušatám. No, každopádne dneska sa teda spolu vyberieme do Krakova. Ideme s mojou sestrou, so švagríkom a ešte s kamoškou Ivicou, takže vy pôjdete s nami. Natáčam ti riť. To je zadok.
chvíľku v Krakove, však Iliša. A teraz ideme trošku obzrieť, pokúkať, najesť a tak. A užívať. Dobrý deň. Dobrý deň. Toto je naša Paťka. Dneska je tu na dovolenke na 3 dní. Zaklopala si na vlastný apartmán a pozývame ju ďalej. Môžem teda. No nech sa páči, vstúpte. No. Že tu bývam a ja sme sa pomýlili, takže vítajte v Krakove v izbe 2310. Predstavíme si najprv asi túto nenapadnú miestnosť. Poďte, pani kameramantka. Chápeme, hej, sprcha, hajzel, umývadlo, všetko fičí, jak má. Dalmatincová kúpeľka. Áno, áno, všetko. Z mramoru. A aj zrkadlo máme veľké. OK. No. Nebudeme podávať žiadne sťažnosti ani žiadne odkazy. Vidíme sa aj s kameramankou. Či nevidíme? Vidíme. OK. Ježišmária, nenápadne sme vošli do miestnosti, kde máme bordel a krásnu manželskú posteľ a čekuté steny. Švagri to chcel čítať, ale možno asi nie, lebo Vlad to dotrhal. No, napadne sa presunieme k barovému stolíku. Tu sa trošku poživujeme. Hej, naozaj iba džusík Džusík a tyčinky. Džusík a druhý tyčinky. Naozaj máme pozri. My si môžeme zamknúť veci. Neverím. Ale sestra nezamkla, hej? Takže môžeme ju drbať. Tu, čo naukladala, môžeme zobrať. Ale poďme do nášho kráľovstva. Toto máme nenapadný môj bordel. Pracovná doska. A naše Bože, poďme. Naše postele. Klietočka číslo 1. No. A že môžeme od 7 rokov je vraj povolené tu spať. Takže môžeme. Pačinka, ukážte nám prosím vás vrchnú časť postele. Áno, áno. Pre fanúšikov čokoľvek. Tak. Šup jedna nožka. No, takto jeden, Druhá. dva. Aký sme zdrbe? Tretia. A zrazu máme túto. No pozri, ani hlavu si neudriem, keď sa zobudím. Chápeš? No nič, ale spíš tu ty, hej, vieš o tom. No. Takže to naše ubytovanie. Ešte výhľad ukáž, z to diaľky to bude lepšie. Aha. Naše výhľady. Tutaj máme takto. Úplná krása oproti ešte ďalšie izby hotela. No. A zakončia to moje kráľovské ponožky. Haľaľo. A Ivisa. Môžem to ukončiť aj tvojim schádzaním z tej klietky. Môžeš to aj ty ukončiť, čo? Tvojim schádzaním z klietky. Aha, dobre, tak skúsme. No. Nech sa páči. Čo? Ako nadarmo, hej, hovorí sa tomu nadarmo. Jo. Nadarmo. Ešte neviem, ako to je. No. Opneš sa o stenu. A asi zletíš
Prosím ťa, dúfam, že to v živote nikdy nikde nebude. Ježiš, to sa v položkách šimíka. Neskúšajte to doma. No! Už som dolečí. Nie. Počkaj. Maria. Som v poriadku. To je všetko. Kde si, pani, aby sme sa ti aby si sa nám nestratila. No. Povedz nám, kde ideme. Harry Potter. Ak sa to volá? Deravý kotol. Deravá kotlína. Líky koldrom. Takže ideme trošku nasávať Harry Potter atmošku. Aj piť. Veď presne ty by bola taká. Veď zahraj trošku formu. Čo? Že aká si naozaj. Aká? Herbat. Hej. Aha, pozri, čo majú. Citrujena škaredého ako mojho. Ale ja mám zlatého. No. Tu máme pánov manželov, ktorí nás vedú. No. Dobre im to ide zatiaľ. Bože, hlavná som, keď vidím všetko. Pán organizátor tejto cesty, zakývaj nám do videa. Aj druhý. Jak sa tešíš? Jak sa tešíš? A ty jak sa tešíš? Co to je? Zieravý kocov. Sestra? Zvládaš to tak ako ja, však. Dobre, tak poďme. Daj mi ruku. Kde si? Koľko ťa ja, Ivica? Ivica, aby tu bolo. Koľko ťa je naozaj? Ježiši Mária, to je riadny šok.
Tomku, ja nie wiem, za kim sam pozerać, gdzie wszędzie. bez hercewą. Aha, Patty. Patty, I too. Jessie T! Gdzie je? Lewi, poczekaj! Gdzie je? Co? A jak nie? Tak, to stačilo, nie? Raz. No dobre. Hotová? Sme ready na druhý deň v Krakovie. A tam tá soplica na koho čaká? Najvícu. Určite. Vypí soplicu na cestu. Vám na večer. To je na to týdňo? Bude 400 razy vytuchnuté, už bude to sirup, to budeš môcť zriediť s vodou. Deň druhý v Krakove a my sme na hrade Vavel. Dievčatka si chillujú na Maledivách. Počasíčko krásne.